niekto naštartovať mužstvo, tak to má byť kapitán, keby sa to podarilo. V čom bol ten dnešný zápas iný oproti tým, ktoré ste prehrali? Nebol som to len ja, ale bol celý mančel dneska, ktorý ja odvedol perfektnú prácu. Myslím si, že trošku škoda toho, dôvodčí sme inkasovali. Dneska to bolo aj na prvodne po zápase, ale hovorím, perfektná práca od každého chalana dneska v mančelte a zaslúžené účastu. Mali ste aj nejakú taký, nechcem povedať poradu, alebo čo ste si povedali pred zápasom? Akbar z Kazaň, možno povedať, bol papierovo ten najsilnejší súper z tých, ktorí sú tu a ktoré sú u nás na príbe. Každý si uvedomuje, aké to boli situácie pred týmto zápasom. To sa ďa, vyvíjaca sa dobre, ale ja som rád, že každý za nás bol investoval. Už to bolo vidieť na každom tréningu, že proste ideme za tým víťazstvom a bola som rád, že som sa dostal. Ukázali sme fakt výborný mančaft a ja verím, že týmto víťazstvom sa nakopneme, ale hlavne, aby sme odvádzali každý mančaft, aby to výkonia dneska. Čaká vás dvojnásobný víťaz Dynamo Moskva. Myslíš si, že vás to nakoplo? Dneska ešte dobre asi tie KHL není slabého supera, tam každý má perfektný mančaft, každý zápas sa hrá o život, takže či je to Dynamo, či je to iný super, musíme hrať stále tú našu hru a verím, že aj tie boli tam naše vládať a tie boli sme na tej KHL. Ďakujem.